Samo! Poď von! Hostia prišli! Nepáči sa mi to. Hej, Samo! Veď si tu zostali iba kvôli mne. Stojte. Niečo tu nesedí. Kopiu. Starý, dobrý Samo. Čo? Videli ste? To je všetko? Pýtaš predsa samotného Kagana. Mal si sa trochu lepšie pripraviť. Slavko, zatvorte bránu! Zasraní. Ó, vidím, že tam nie si sám. Slavko! Hej, vy, decka! Na tieto koli vás všetkých povešiame. Za vaše vlastné čreva! Odťahnite ho! Poriadku? Tvoja hra sa skončila. Hej, ty. Oheň. Vodu! Vypravte vodu! Tu máte. Dar od avarov. Hasťte bránu! Hej, Samo! Nie je ti tam horúco? Počuješ? Stačí, keď sa zdvihneš a všetko sa skončí. Horí to! Stále to nehasne! Dajte vedro aj mne! Levi je tvoj. Je to márne. Nemá to zmysel. Ešte oheň, ešte. Upáte ich všetkých. No, čo teraz? Nedajte im vydýchnuť! Čo budeme robiť? Počkaj. Dochádza nám voda! Samo! Počuješ? Ako myslíš, hor zaživa?
Aspoň ťa nebudú musieť páliť, až budeš mŕtvý. Utek rieche rýchlo. Nenecháme ťa tu. Ja ich zdržím, potom vás doženiem. Buď spolu, alebo nikto.